Čo tu robia tie novinárske hyeny? Kryjte ma, rýchlo! Pán premiér, čo hovoríte na pokles preferencií? Sreča Rptáková, vy čo hovoríte na svojej fúzii? To si ako mysleli. Prečo mi odpovedáte otázku? Pán premiér, vy ste ma pred chvíľkou verejne inzultovali! Nie, náš pán premiér nič také neurobil. Mám to nahraté, môžem vám to pustiť? No, tak ja neviem, čo kde máte nahraté, ale náš pán premiér nikdy nikoho neinzultoval. Ministri. Už čoskoro iba na Jojke.